jak som pripravoval tento materiál, tak som dlho uvažoval, či ešte poviem záver, ktorý teraz chcem predniesť. A rozhodol som sa, že áno, lebo chcem reagovať na situáciu, ktorá nastala pred niekoľkými hodinami. Ešte by som chcel túto príležitosť využiť na krátku reakciu na to, čo sa stalo pred niekoľkými hodinami. Mám na mysli návrh nového zákona o verejnoprávnom vysielateľovi, ktorý včera predložilo do skráteného medzirezortného pripomienkovania ministerstvo kultúry. Mrzí ma, že táto chvíľa, počas ktorej by sme sa mali venovať kreativite a rozvoju tvorivej slobody vo všetkých podobách, ostáva v tieni nového zákona, ktorý, ako si dôkladne prečítame, je ich opakom. Som presvedčený, že zmeny, ktoré zákonodarca navrhuje, sú jasne účelové a najmä sú zásahom v rozpore s princípmi európskej ochrany verejnoprávnych médií, ako ich deklarujú medzinárodné právne normy. Mimochodom, tie normy sú záväzné aj pre Slovensko. Zákon má podľa mňa jediný cieľ, zmocniť sa nezávislého verejnoprávneho média a podriadiť ho vládnej moci. Ďakujem.